Keď sa nám narodí dieťa, tak sa nám významne zmení život a obdobie adaptácie na túto novú skúsenosť je naozaj zložité. Niekedy to znamená, že ako rodičia prežívame pocit, že ten náš život je zásadne iný, že máme veľmi málo priestoru pre seba a svoje aktivity. Nebude to vždy tak, ale tie najmenšie deti naozaj vyžadujú veľké úsilie a síl a našej trpezlivosti a pozornosti. A vyžaduje to od nás rodičov aj mať k sebe dostatočnú vôľu zmeniť zaužívané aktivity a zredukovať čas, ktorý trávime možno pozorovaním svetovo sociálnych sietí alebo nejakého iného lákavého obsahu. Potrebujeme mať sily a kapacitu venovať sa dieťaťu, lebo ten jeho ranný vývin sa už nikdy nevráti späť. Pokiaľ žiaľ sa deje to, že rodič má odklonenú pozornosť do obrazovkových médií, že v čase, kedy je s dieťaťom, mal by ho pozorovať, mal by mu zrkadliť, kedy dieťa sa snaží nadviazať nejaký kontakt. To sú tie momenty, kedy ho vezete v kočiku a dieťa len na vás robí rôzne grimasy alebo rôzne momenty pri prebalovaní, pri upratovaní a tak ďalej, kedy vy robíte svoju činnosť a dieťa na vás pozerá, máte veľmi krátku, drobnú interakciu. A tieto momenty sú takisto nesmierne dôležité. Pokiaľ tieto momenty sú strávené vašou pozornosťou niekde inde, bude to znamenať, že sa vám bude vyvíjať dieťa, ktoré v našich termínoch nazývame nevidené. Nevidené deti sú deti, ktoré budú následne vyžadovať a skúmať a hľadať, akým spôsobom získať väčšiu pozornosť. Akým spôsobom získať pozornosť svojho rodiča. A môže to znamenať, že začnú nevedomo generovať rôzne telesné symptómy, rôzne telesné ťažkosti alebo rôzne psychické symptómy, ktoré môžu byť pre nich náročné. Vaše deti následne môžu byť úzkostnejšie, plačlivejšie, dráždivejšie a môžu mať oveľa väčší problém sa začleniť. Môže to byť rizikový faktor pre budúce ďalšie psychické poruchy, či už z poruch nálady alebo v budúcnosti z disharmonického vývinu. Preto, ak je to možné, nájdete v sebe dostatok síly odolať rôznym virtuálnym obsahom a venovať svoju pozornosť vašemu dieťaťu. A pokiaľ je to možné, nedívajte sa, nečítajte správy pred ním, ale venujte vašu pozornosť jemu. Či v momente, kedy kočikujete, prebalujete, upratujete, hráte sa, cestujete v aute, alebo jete a spoločne sa stravujete, alebo trávite čas pri rituáloch, ktoré nejako súvisia s ukladaním do postielky. Tento čas beží veľmi rýchlo. Základy, ktoré dávate v tomto období, nebude sa to dať vrátiť späť.